Klapka. Za ohradou 7. Bam, bam, bam. Kto sa vrátil späť? Zase spomínaný Šneman. Zdravím vás, dlho sme sa neozvali, dlho nefungovala šovka Za ohradou, pretože sa riešili trošku veci ohľadom toho, kto to vlastne bude robiť, či to budeme robiť iba my z Divine Pictures, alebo do toho zapojíme Markízu. Veci sa vyvíjajú tak, že momentálne sa dohadujeme s Markízou a na Vojočku si budete raz týždenne môcť pozrieť show Za ohradou, čo je kokos neskutočná správa a čo vás určite musí tešiť všetkých. Čiže boli sme chvíľu preč a sme naspäť a budeme oveľa lepší a budeme oveľa veľkolepejší a v našej showke sa budú pravidelne ukazovať ľudia, ktorí už niečo znamenajú a už niečo dokázali, tak sa máte na čo tešiť a teším sa aj ja. Takže mnohí z vás, respektíve všetci z vás mali tú možnosť, ale nie každý sa o to zrovna zaujíma, keď môžem povedať otvorene o také sračky. Ale rozpísalo sa, zase sme sa dostali do bulváru, zase sme sa dostali na nejaké tie sopky, topky alebo čo. No, čo viete vy je to, že pravdepodobne si všetci myslíte, že sme sa s Luciou rozišli, no. Tak veď sa má takto nasledovne. Sú tam problémy, ktoré máme a snažíme sa ich riešiť. Sú tam problémy s mojimi rodičmi, sú tam problémy existenčné, sú tam problémy finančné, sú tam problémy priestorové. Je tam veľa problémov. Ale riešime ich spoločne a bohužiaľ zatiaľ veľa takých faktorov v živote sa vidí byť takých neprajných. Že jednoducho riešime veci, potrebujeme finančne sa zabezpečiť, potrebujeme začať žiť vlastný život osobitne vo vlastnom byte, možno dome a jednoducho veci sa jebú, pokazí sa auto, dva mobily sa rozbijú, napadnú nás v meste, normálne nás napadli včera v meste ľudia. Môžem takto povedať, že babenka okolo 20 rokov pokrikovala vulgárne na mňa. Trošku sme sa pohádali, oni si potrebovali zavolať ešte výpomoc a jednoducho 5 hodín sme strávili na policajnej stanici iba kvôli tomu, že sme boli napadnutí, že môj kamarát má konec koncov Lukáš zlomený malíček na poli a ja mám, aj to možno nie až tak vidno, trošku opuchnutý nos, pretože som dostal hlavičku do nosa. No ale také veci sa dejú, no, ale o to ide akože v princípe, že deje sa veľa zlých vecí a žiadna taká, ktorá by nám nejak pomohla s ľudskou prekonať nejakú prekvašku, ktorá by nám dala trošku energie, takže nám to trochu chýba a snažíme sa ďalej. Čiže rád by som sa takto otvorene, stručne teraz vyjadril k veciam, čo ste sa mohli dočítať posledné dni na internete aj v našom bulvári slovenskom krásnom. My s Luciou sme sa nerozišli. Ešte určite nie. Sú tam problémy, ale riešime ich, snažíme sa a môžem vám povedať, že sme spolu, stále sa ľúbime, ale jednoducho všetci mi dáte za pravdu, že prvoradé, keď není sebecký názor, treba myslieť na tie deti. Čiže deti musia mať všetko a keď raz ja budem vedieť, že im môžem dať všetko na svete, aj modré z neba, tak budeme bývať spolu. Zatiaľ je to takto, ako to je, spolu nebývame a toť vsio. Viac vás nemusí zaujímať zo súkromného života, to je všetko, čo potrebujete vedieť. Vidíme sa. Čo tu máme dnes? Dneska príde vzácny host, bude to Jožko Harhovský z pláže 33. Budeme sa s ním rozprávať niečo, čo chystá, aké plány do budúcnosti. Naozaj, že možno vás prekvapí, hlavne ženy sa môžete tešiť. Budeme spoločne s Jožkom odpovedať na vaše otázky priamo live z sociálnej siete a môžete sa tešiť, že sa niektorí z vás aj uvidíte zo záznamu z autogramiady, ktorá sa konala tento piatok v Prievidzi. Takže môžeme ísť do toho. Máme tu Joja, môjho najlepšieho kamaráta z pláže, môjho spoluspáča.
Takže vítam ťa, Starky. No ako je vonku? No to je v pohode. Hej. Úplne krásne, nemusím počúvať tie primitívne názory. Jak na to spomínaš? Na ten ale jednoznačne ja celú pláž spomínam veľmi v dobrom. Dobrom, že? No určite, ja tie hlúpe reči akože neriešim a ja mám na to len dobré spomienky. Tak sranda bola, ne? Sranda bola hlavne aj vo sprche, ne? Tak tá sprcha bola najlepšia. A čo hovoríš na týpka, čo tam došiel kvázi náhrada za Adama Kováča? Ja som sa k tomu typkovi ani nechcel vyjadrovať, podľa mňa to je celé zle. Ten celý typek proste, on sa tam nehodí. Vôbec, že? Ne, akože náhrada namiesto teba, však ani podobný ti nie je. Čím ti je podobný? Ale že chceli nájsť proste typovo takého, ako som ja. To bola chyba. Lebo takého človeka, jak si ty už nenajdu. Akože... S takým by som nechcel spať v jednej posteli. To som dobré, že som vypadol. Kokos, minimálne zo 100 otázok je 60, že čo aj ja a Jožko ďalej, že ako sa nám darí, či sa stretávame, či teda opakujeme častejšie naše sprchové orgie a sprchové vyvádzanie. No čo ti na to poviem, no? Nech si prídu to vyskúšať ostatní. Ne, ja sa podelím. Ne, ja už nechcem s nikým iným skúšať, ja myslím iba na svoju lásku, takže... Ja, ľudská v Bystrici, no, chýba mi jak svinia, ale čo už. Ja som si tiež zobral tú spoločnosť do Bratislavy. Hej. Našu Klaudiu, no. Tak Klaudiu? Klaudiu tu mám jednoznačne, ja sa nenudím, ty vole, som mu zobral do kaviarne. Prvá moja otázka na čašničku, že máte latte macchiato alkoholické alebo nealkoholické? Čašnička nechápala normálne a Klaudia je hamba, neskutočná. A ona, ja by som si dala alkoholické, ale jedine Klaudia, nikto iný to nevie. Zatiaľ. Musí niekoho zaškoliť pod seba, ale nechce. Tak ju zober pod svoje krídla a ja tam dojdem niekedy na to alko macchiato a dám si rovno aj nechty spraviť. Ale určite zoberiem. Lebo mám veľké pazúre na nohách, však ty vieš. Však. Nikozia nechtov spojená s pazúrovstvom. Tak. Takže dávame na akurát statusík, keďže robíme rozhovor tuto s Jožinom a dávame statusík, že nech ľudia teda sa pýtajú. Nech sa pýtajú, čo majú len na srdci a my im na to budeme odpovedať. Už každú chvíľu tu vybehujú nejaké nové otázky. Ja som pripravený. Patricia Bendová sa ťa pýta, že či máš naozaj také dlhé vlasy, alebo sú fake. 100% práve. Som smola, že nie moje. Čiže sú to práve vlasy, žiadny fake, ale nejsú Jožkové. Vlastne. Sú práve umelé, nie sú? Tak to je, umelé nejsú, sú to proste vlasy, odkiaľ sú tie vlasy, takéto zo Švédska asi. Neviem, toto sú európske kvality, nemal, a skáďal sú tie vlasy objednávané, to kaderníčka objednávala. Ale sú 100% akože práve ľudské vlasy. Švédske cheerleaderky možno zapožičali svoje korienky a na takéto krásne blondiavé háro. Mám tu ďalšiu otázku, ale tá sa týka skôr technických vecí. Malý Niko sa pýta, že kedy a kde bude show za ohradou, že či by som mu mohol poslať predošlé diely. Vec sa má tak, že keďže sme v takom štádiu riešenia pokračovania ďalej showských za ohradou, tak zatiaľ boli predošlé diely stiahnuté z internetu a ešte teraz momentálne nevieme, že či budú vrátené naspäť, možno budú vrátené naspäť na internet ako kvázi zostrihané. Veľa vecí tam proste nesedelo, niekomu nesedelo, samozrejme ne nám, my sme so všetkým spokojní. A kedy a kde bude show za ohradou, no však kedy každý týždeň vychádza jeden diel, toť vsiok ako odpoveď. Zaujímalo by ma, či šlo z Jožkovej strany o taktiku, keď dal za tým lídrov Alenu a Mareka a ešte by ho zaujímalo, teda Nora Chomíšteka, že či sa ide Jožo ešte ďalej stretávať s plážistami aj po skončení show. No, tak určite svojím spôsobom mi išlo o taktiku. Chcel som všetkým ukázať, že Alena s Marekom nie sú už také vodcovia, akým sa správali. Oni ma dostali možnosť, ktorú si myslím, že nezvládli a ukázali fakt všetkým, že nemajú tie vodcovské schopnosti. Takže nadávať na druhých, že nevie byť tým líderom, bolo asi z ich strany podľa mňa zbytočné. Ja sa určite meníme naďalej stretávať, určite nie so všetkými, lebo nie že veľká väčšina, ale dosť veľa z nich si myslím, že nestojí, alebo ja lepšie povedané nestojím za to, aby sa s nimi stretával. To je aj môj názor ináč, starý, ale s niektorými sa určite stretnú, však ináč by som tu pri tebe nesedel. Dominika Pazdechová sa ma pýta, či si ju pridám medzi priateľov. Tak áno, pridám si ťa, Domča, keďže už máš aj profilovú fotku so mnou. A veľmi pekne ti ďakujem za veľa pekných slov, čo si mi napísala. Toto není normál. Áno. No a Dominika je z Bánoviec a no ja tak, ceca, neviem. Keď ma videla, tak skoro omdlela. Ja, vieš, takže som rád, že je v poriadku aj hlavne zdravotne. Frederik Fredka Frank sa nás teda spoločne pýta, že
aké máme leto, aké budeme mať leto, tak čo, aké sú tvoje plány na leto? Horúce. Horúce? Myslím, že toto leto bude maximálne horúce. Začalo to dosť horúco a budem pokračovať v tom, čo som začal. Kokos, vystihol si to úplne geniálne. Budeme kuť železo, Kým je horúce. Tak sa to hovorí, nie? Tak sa to hovorí, tak, no. Strašne veľa ľudí sa pýta, že akú máme úvodnú pesničku v showke Za ohradou. Toto je proste otázka, ktorá je rozoberaná non-stop. Tuto týpek, čo sa podiela tiež na showke Za ohradou, Jojo, vymyslel úplne parádnu úvodnú pesničku, respektíve úvodný jingle. A je to Linkin Park Lost in the Echo. Túto pesničku si nájdete aj na YouTube, hoci kde stiahnutú 100%. A je to teda poriadna pecka, poriadna šleha, akurát sa hodí do našej šovky, proste to odpálujeme jak veľkí páni. No a otázočky nám pribúdajú jedna za druhou. Akože Látuška Kobzová, asi tvoja veľká fanúšička, sa ťa chce opýtať, že či v blízkej dobe sa nechystáš zmeniť orientáciu. Ale však vedia, ja som nikdy sa nevyjadril, že som orientovaný čisto len na niekoho niečo. Toto je presne to, čo by som aj ja chcel povedať. No. Celkovo nevyjadril sa nikde, ani nikdy sa nebudem vyjadrovať, že som čisto len vysadne na chalana alebo na babi. Ja som sa všade prezentoval tým, že vlastne som otvorený každému dňu a čo deň priniesie, to bude. Na tvojej fanúšikovskej stránke je iba, že od Patricie Bendovej, že len aby si pozdravil ľudsku, tak pozdrav ľudsku. Ktorú? Svoju. Aj Paťa Bendová myslí na všetko, že mám pozdraviť ľudsku, takže zdravím týmto spôsobom moju drahú lásku, jedinú ľudsku do Banskej Bystrice, s ktorou zajtra budeme spolu. A chcem jej odkázať, že mi strašne chýba mi proste neskutočne. Musím byť už s ňou a strašne sa na ňu zajtra teším, takže Luci, zdravím ťa a posielam ti veľkú pusu, ako dvere autobusu. Som rád, že som ťa takto zastihol v Bratislave, lebo akože máš toho dosť, čo som počul. Veru, že si rozlietaný, že sme si na chvíľu sadli a veľa šťastia, Starky, a určite sa vidíme my, tak akože... Skoro. Vidíme, cítime, počujeme. Umývame. Správne, umývame. Starky, díky moc. No, tak. Čau. Servus. Zatlieskajte Adamovi Kovačovi a Ľudskej Frčkovej, pretože nie je to vždy len také, že ľavou zadnou ísť s kožou na trh, keď nevedia, aké budú niekedy reakcie, možno nie sú len výsostne pozitívne. No nech sa páči, za nami na tento stolík. Ja budem stáť, vy budete sedieť, aj keď som to najstaršia. Dobrý deň, Dvoma slovami to chcem vystihnúť, stratená existencia. Normálne Gandhi prehovoril nakoniec, taký filozofický pravý. Už mi závideli aj tú kávu. Závidia mi aj tú kávu. A zo show Za ohradou je to na tento týždeň všetko. Máme za sebou veľmi príjemný týždeň, aj keď veľmi náročný týždeň. Veľa vecí sa udialo, aj nových, na čo sa aj vy môžete už teraz tešiť do ďalšieho dielu, ktorý už vyjde o týždeň. Môžete sa opäť tešiť na zaujímavého hostia. Kto to je, nechajte sa prekvapiť, uvidíte o týždeň.
Ja vám môžem povedať, že na budúci týždeň bude šovka za ohradou špeciálne. Je sa na čo tešiť. Ľudia, díky za vernosť, pozerajte ďalej. Čaute.